Vítam vás na výstave bonsajov s názvom Kasovia Bonsai 2016. Túto výstavu sme zorganizovali spolu s Botanickou záhradou a Košickým bonsai klubom. Výstava potrvá 4 dní od 9. do 18. do 17. hodiny v priestoroch Botanickej záhrady. Táto výstava je zvláštna s tým, že sú tu stromy z celého sveta. Sú tu stromy zo Španielska, z Číny, z Japonska, z Európy, rôznych tvarov a štýlov. Najstarší strom je čínsky brest, ktorý má cez 100 rokov. To je ten veľký, hej. Má cez 100 rokov. Ďalej tu máme veľmi staré olivy. Na túto akciu sme si pozvali aj zástupcov bojových umení Taekwondo, Košický klub Taekwondo, Kasovia Kendo klub, kde žiaci pod vedením Blažia Gala predvedú bojové umenia Jaido a Kendo. Potom tu je zastúpené Jiu-Jitsu. Naše pozvanie prijali aj Čajovňa dobrých ľudí Košická. Máme tu možnosť, dievčatá aj chlapci si majú možnosť vyskúšať japonské kimona. Takže program je celkom pestrý. Počas celej akcie prebiehajú ukážky tvarovania bonsajov. Takže každý, kto má záujem, sa môže prísť pozrieť. Festivale sa zúčastňujeme po druhý krát. Minulý rok sme tu boli prvýkrát a boli sme tu nám pozvaní pánom Jurajom Sabom, ktorý je organizátorom tejto výstavy bonsajov. A takisto sme spolu už sa prezentovali aj teda na Festivale japonskej kultúry v Košiciach, ktoré sa tohto roku na Jedlikovej ulici konalo už po 9. ročník. Prezentujeme tu našu čajovňu a obzvlášť sa zameriavame na zelený japonský čaj. A takisto sa tu naprezentuje meditačné a čikungové cvičenie Falun Gong. Výstavu ma priviedol vlastne organizátor. Tým, že bonsai umenie je z Japonska a dosť súvisí takým japonským, tak toto je japonské umenie kaligrafie, v podstate umenie, ktoré je v Japonsku považované za najvyššie. Čiže tak zavolal, že sme predviedli, tak nielen tie bonsai, ale sa to predviedli, tak